Takže vážení prítomní, ja vás vítam na prezentácii mojej práce vizažistky na tomto policajnom okrsku. Vítajte. Nemusíte hovoriť v množnom čísle, pani Bežná, mňa to absolútne nezaujíma, nebudem to komentovať a vôbec sa ma toto celé netýka. Pani Bežná, tak pokračujte. No. Takže... Dovolím si ako prvý predviesť model mládežník. No. Miki, je to typ človeka, ktorý sa dokáže veľmi hravo infiltrovať do prostredia mládeže a vypočuť veľmi nenásilne v ich prostredí ich problémy. Ako vidíte, úplne prirodzene pôsobí takou hravosťou, bezprostrednosťou a uvoľnenosťou. Hej, hlavne v oblasti rozkroku. Pani Balážiková, dohodli sme sa, že to nebudeme komentovať, nie? Ja osobne si myslím, že je to veľmi, veľmi zaujímavé. Teda, hlavne toto, čo má na ruke, to... Je potítko. Potítko, áno, tam si môže pokojne schovať puta. Áno, takže budem pokračovať. Áno, nech sa páči, pani Bežná. Áno, keďže v civile sa treba ako dokázať infiltrovať aj do ekonomickej trestnej činnosti, zvolila som aj tento model. Feri! Počúvaj, Vínsku, všetko je dohodnuté. Všetko je dohodnuté. 4 bedničky a vlk a veľká mača vyhrá. Telovýchovná jednota, veľká mača vyhrá. 4 bedničky a vlk. Máme? Máme? Áno, áno, tak tento model je nasaditeľný aj v oblasti futbalovej korupcie, presne. Feri, toto si necháš? Ale je tu vrchol mojej prehliadky a to model, ktorý som nazvala Idol. Poďte, Karol. Idol, čiže alias Pálo Hábera. Čo poviete? Ja by som... Keď by som mal rozhodnúť, čo teda vlastne musím rozhodnúť, tak je to celkom... Ja neviem. Takto, akože Peťo, hej, čo má rovnaké prezvisko, jak ty, Maroš. Áno. Peťo je síce od nás, ale pravdu povedať, toto je už i na mne dosť silná káva. A ja by som sa tiež takisto prihlásil, akože Paľo sa kúsok od nás narodil, no ale neviem, či toto je to ako pravo, no. A hlavne neviem si predstaviť, ako spieval v takýchto rifľoch na životu Severánku, lebo sa zadierajú až do... No, ja by som sa chcel spýtať iba jednu vec. Musím si ten kufrík nechať navždy. Vydarená kolekcia, skutočne. Šéfe, dovolte aspoň jeden model aj mne. Toto je to, ako ja vidím dnešnú mladú generáciu v civile. Šani? Aďo. A mamička ťa už takéhoto videla?